Hej, poď sem! Čau, tu je Valihora. V tomto videu ti poviem 5 železných pravidiel objemovky, ktoré nemôžeš porušiť, keď chceš získať svaly ako skaly. To, čo je objemovka, som už spomínal v mojom predchádzajúcom videu, pozri si ho tu, alebo tu, neviem presne. Je to dôležité pochopiť, ako objemovka funguje, čo to je. Veľa ľudí to nesprávne chápe, takže určite si toto video pozri, aby sme boli na jednej vlne. No a ak chceš naozaj poriadne svaly a nabrať efektívne, tak týchto 5 železných pravidiel musíš rozhodne dodržať. Pravidlo číslo 1. Presúvame sa do kuchyne. Prvé železné pravidlo objemovky sa začína už v kuchyni. Je to fakt veľmi dôležité. Musíš vedieť, koľko ješ, musíš mať svoju stravu pod kontrolou, ak chceš mať naozaj dobré výsledky, ak chceš nabrať svaly a nedarí sa ti, alebo ak chceš nabrať čo najviac svalov, koľko môžeš, tak musíš vedieť kaloricky, koľko zješ, alebo koľko by si mal zjesť za deň. Zároveň by si mal vedieť, či príjmaš dostatok bielkovín, sacharidov a tukov. Sú to naozaj dôležité veci, ktoré podľa mojich skúseností robia najväčší problém najväčšiemu počtu ľudí, s ktorými ja komunikujem. Najčastejšie viac ako polovica ľudí, s ktorými robím, nevie, koľko je ich kalorický príjem. Zároveň potrebuješ, alebo je dobre vedieť, aj svoj kalorický výdaj. Každý z nás je iný, má inú prácu a jednoducho nemôžeme jesť všetci rovnako. No a keď máš tieto dve veci spolu, tak už potom vieš lepšie nahliadnúť do svojho jedálničku a začať na tom pracovať. Na to, aby si nabral svaly, potrebuješ často iba 300 alebo 500 kalórií navyše, ale teda, aby si to nastavil, musíš vedieť svoje makrá, svoje potreby. Tým, ktorí majú fakt problém nabrať, sa odporúča kľudne aj 750 kalórií alebo niekedy aj 1000 kalórií navyše. Ako som už povedal, každý z nás je iný. Niekto už po vyše 700 kalóriách navyše, čo sa volá surplus, začne priberať tuk a niekto príjma 1000 kalórií navyše a nie nabrať. Ale musíš sa snažiť a vtedy to pochopíš a vtedy budeš mať aj dobré výsledky. Toto je moja raňajková kaša, ktorú si veľmi často robím, má takmer 1000 kalórií. Dávam tam, ja si spájam ovsené vločky spolu s kuskusom, no a potom tam dávam, osladím si to steviou a ako zdroj bielkovín tam najčastejšie dávam biely jogurt, grécky jogurt. Tento má nie len 0% tuku, ale má aj veľa bielkovín, 10% bielkovín, čo väčšina bielých jogurtov má iba okolo 4 gramov bielkovín na 100 gramov. Nejaký extra proteín navyše sa vždy zíde, takže ja používam najčastejšie srvátkový, ale ak mám, tak aj viaczložkový. No a potom ako zdroj tukov často používam arašidové maslo, ale dnes som použil ešte aj konopné semienko, veľmi často používam chia semienka. No a často používame rôzne ovocie, dnes som si dal polku jablka, ale veľmi často sú to napríklad bobulové plody, jahody, a takéto ovocie, ktoré používam mrazené a tým pádom ho mám vždy po ruke. A toto je teda výsledok takmer 1000 kalórií v jednom a konkrétne nutričné hodnoty mám tu. No a hovoril som, že je treba mať všetko pod kontrolou, takže ja si viem presne pozrieť nielen celkovú kalorickú hodnotu, ale aj to, že v tomto jedle mám až 65 gramov bielkovín, čo sa zdá veľa, ale svoj jedálniček budem rozoberať v jednom z ďalších videí a budete vedieť, prečo som to takto urobil. No, zdá sa to veľa bielkovín, ale kalorické tabuľky rátajú bielkoviny aj z toho konopného semienka, kde nejaké sú, aj z toho arašidového masla, kde nejaké sú. Ale ja sa skôr zameriavam na bielkoviny z gréckeho jogurtu a proteínu. Samozrejme, každá bielkovina navyše je super, ale rátam hlavne tie, takže preto mám taký vysoký obsah bielkovín. Okolo 100 gramov sacharidov, ale cukru iba nejakých 17 gramov, takže nie je tam veľa cukru. A mám tu napríklad 16 gramov vlákniny, čo je veľmi fajn, no a 35 gramov tukov. No a keď som hovoril o tom, že si jedálniček môžeš prispôsobiť,
tak ak nemáš rád vločky, použiješ kuskus. Ak nebudeš zohnať v potravinách kuskus, môžeš použiť napríklad, niekedy som používal aj krupicovú kašu. Niekto nadáva, že má príliš vysoký glykemický index, ale všetko toto budeme rozoberať v ďalšom videu, kde budem rozoberať celú stravu v objemovke. Ak nemáš jablko, použiješ iné ovocie, ak nemôžeš mliečne výrobky, tak nepoužiješ jogurt, ale napríklad bezlaktózový tvaroh alebo nejaký iný zdroj. Sú samozrejme aj rastlinné zdroje bielkovín, takže môžeš použiť napríklad aj tofu. Jednoducho, o tom je jedálniček na mieru. Každý z nás má inú genetiku, iné zvyky, iné chuťové preferencie a často niektorí ľudia majú nejaké poruchy trávenia alebo intolerancie, takže toto všetko znamená mať dobre nastavený jedálniček. A potom, keď to zvládneš, tak jednoducho ho musíš dodržiavať dlhodobo. Pravidlo číslo 2. Trénuj každú partiu 2-krát za týždeň. Je to kontroverzná téma, kedysi sa verilo, že stačí odcvičiť partiu raz za týždeň, ale ja ti odporúčam, aby si cvičil každú partiu 2-krát za týždeň. Na druhej strane, toto môže byť niekedy pre mnohých ľudí aj príliš veľký objem alebo frekvencia tréningu, takže je dôležité tréning vždy prispôsobiť svojim možnostiam. No a mne sa veľmi osvedčilo, a sám tak teraz trénujem, že cvičím síce každú partiu okrem nôh 2-krát za týždeň, ale raz ťažko a raz ako sekundárnu partiu jednoduchším cvičením alebo nie takým náročným tréningom. No a táto frekvencia raz ťažko a raz ľahšie sa mi veľmi osvedčila a určite to môže byť spôsob, akým sa ty môžeš posunúť ďalej s tým, že trénuješ každú partiu 2-krát za týždeň, ale nie sú to dva plnohodnotné náročné tréningy, pretože keď si vezmeme, máme nejakých 7 telesných partií a keby si každú mal trénovať 2-krát za týždeň, tak to máš 14 tréningov. No a to je dosť náročné za týždeň. Pravidlo číslo 3. Ak chceš nabrať naozaj veľké svaly a nedarí sa ti, je dobré stopnúť alebo aspoň obmedziť ostatné telesné aktivity. Je to zase trošku kontroverzná téma, lebo mnohí fitnessáci a kulturisti robia kardio aj v objemovke, ale mnohí z nich sa zužívajú anabolika, s ktorými je to trošku jednoduchšie a ľahšie. Nehovorím, že máš prestať robiť všetko a niekedy ľahké kardio alebo prechádzka alebo nejaké ľahké pohybové aktivity môžu pomôcť tvojmu telu. Volá sa to aj aktívna regenerácia. Ale daj si pozor, aby si to nepreháňal, pretože každá energia, ktorú dávaš mimo, môže ísť do rastu svalov. No a keď robíš príliš veľa aktivít, napríklad niektorí ľudia si dávajú výzvy ako Spartan Race alebo nejaké behy, tak ti to jednoducho uberá energiu, ale zároveň aj trénuješ úplne iným spôsobom, aký je potrebný na naberanie svalov. Takže, ak chceš nabrať naozaj veľké svaly, musíš robiť všetko preto, aby si naberal veľké svaly, a to znamená objemový tréning, kulturistický tréning, pri ktorom musíš dvíhať váhy a posilňovať svaly, stimulovať svaly, aby rástli. No a príliš veľa aktivít, ako sú futbal, beh, kardio, neviem čo ďalšie, ti jednoducho uberá príliš veľa energie. Ďalší veľmi dôležitý bod je regenerácia. Väčšinou sa sústreďujeme na tréningové metódy a možnosti a schopnosti, ako to posunúť na ďalšiu úroveň. Ale aj svoju regeneráciu musíš posúvať na ďalšiu úroveň a hľadať spôsoby, ako si viac oddychnúť.
aby si mohol tie tréningy zvládať náročnejšie a náročnejšie, alebo častejšie a častejšie, alebo dlhšie a dlhšie. Takže môžeš robiť buď takúto aktívnu regeneráciu, kedy si dáš nejakú jednoduchú aktivitu, ktorá pomôže tvojej celkovej fyzickej, ale aj psychickej regenerácii, alebo si dáš úplne pasívnu regeneráciu, kedy nebudeš robiť vôbec nič. Ja som sa dnešný deň vybral na tento krásny hrad, alebo aspoň teda jeho zrúcaninu. Chcem si užiť ešte pár posledných slnečných lúčov jesene. No a od zajtra zase makám v posilke. Pravidlo číslo 5. Svoj prístup musíš neustále zlepšovať. Ver mi, vždy je čo zlepšovať a keď si pokročili, tak čím viac svalov naberieš, tým ťažšie je nabrať ďalšie a ďalšie svaly. Každý má svoj určitý genetický limit, ale vždy sa to trochu dá. No a tým je to ťažšie a ťažšie, ale ty si aj vyspelejší, máš viac skúseností a je to tvoja práca posunúť sa niekam ďalej, aby si sa mohol posunúť niekam ďalej. Veľa ľudí sa naučí tie svoje základy cvičenia za prvý rok cvičenia a potom ďalších 15-20 rokov opakujú to isté, čo im fungovalo. Ale hovorím, keď sa chceš posunúť ďalej, musíš sa zlepšovať v strave, musíš hľadať nové tréningové metódy, nové spôsoby, ako šokovať tvoje svaly, nové cvičenia alebo techniky cvičení. Ale samozrejme aj možnosti regenerácie, doplnkov výživy, stravy, som už hovoril. Takže toto celé je bod číslo 5, neustále zlepšovať svoj prístup. Daj bacha, aby sa ti nestalo to, na čo trpí väčšina ľudí, že robia stále to isté celé roky, čo v podstate nie je zlé, ale telo si zvyklo, telo sa adaptovalo a už jednoducho nereaguje. Mám pre teba ešte jeden extra tip a to je buď trpezlivý. Je to fakt veľmi dôležité, každý z nás chce veci trošku rýchlejšie, než sa dejú. Ale na to, aby si nabral naozaj veľké svaly, to vyžaduje určitý čas, vyžaduje to aj skúsenosti. Je to celý proces, ktorý vyžaduje od teba, aby si zlepšoval jednotlivé drobné zložky, ktoré s tým súvisia. Nie je to len tréning, ale aj strava, aj celkový tvoj prístup. No a zároveň aj, aby si sa vyhol zraneniam, alebo ak sa ti náhodou zranenie stane, tak aby si sa z neho zotavil čo najrýchlejšie. Takže ten extra tip je buď trpezlivý, ono sa to deje, ale deje väčšinou pomalšie, než by si chcel, ale keď budeš dodržiavať týchto 5 železných pravidiel objemovky, tak určite budeš mať dobré výsledky. To je z dnešného videa všetko. Keď budeš dodržiavať týchto 5 železných pravidiel, určite sa ti to podarí. Ak by si potreboval pomôcť s nastavením tréningu stravy, už 15 rokov sa tomu venujem a moji klienti dosahujú veľmi dobré výsledky. Takže ak aj ty sa chceš posunúť ďalej, ale furt sa ti nedarí, nevieš, tak napíš mi valihora@fitmagazine.sk. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.